Takže ahojte, som tu s LPS Jolandou, pozdrav. Ahojti. A dneska mi prišiel balíček od LPS Andrej. Takže... Tak a ona mi bude robiť túto kameramanku. Takže ideme to rozbaliť. Môj kanál Eli Matera. Jej. A adresu som toto. Dobre, takže že sa to roztrhlo, takže vysypeme. Tak, dobre. Takže ideme začať listom. Ona obrázky nedáva, keby dačo. Dobre, krásny list. Takže ja vám ho prečítam. Ahoj, posielam ti LPS, na ktorom sme sa dohodli. Máš tam aj malý bonus, neviem, čo mám viac napísať. Pardon, neviem čítať. LPS Andrea, tu máte LPS Andreu. Zatiaľ mi natáča, ale neviem, čo bude natáčať. S pozdravom, Nejka moja orátka. Dobre, krásny dopis. Gumička sa bude vždycky hodiť. Takže, čo mám začať? Bonusom alebo LPS? Ja by som ti radila si tým pečupakom, lebo v bonuse nevieš, čo máš, tak na to sa môžeš viac tešiť. No tak jo. Tak, o to bol. Jej, to je ona, Ježiši, Juna. Ahoj. A čo si jej dala ty? Ja som jej dala toho bobra. Aha. Jej, to je ona. Boba som jej dala. Takže rozlúčte sa s Bobom. Dobre, to je a bude sa u mňa volať Andrea, alebo to je od LPS Andrea, a bude sa aj tak volať Andra. Vždy to pasuje Andrea. Takže mám Andrejku, ideme ďalej. LPS a ideme na bonus. Takže som zvedala, to je krásne napísané, že bonus je neviem pekne písať. Tak, máme to. Som zvedavá, čo v tom bonuse je, lebo ja som to ešte nerozbaľovala. Ani neviem, čo mi do toho bonusa dala. To je pečop. Zlatý. Neviem, akým to meno. Asi nebude. Bude sa volať Nemám meno. Jo, on je krásny. Mne ho mamka nedala, to moje meno. Ja som bez mena. Že mamka. Áno, tvoja mamička je Jolanda. Krásne. A ty si jej dala tiež bonus z LPS? Nie, ja som jej dala jablčka a pohárik. Tak to sa ti viac oplatilo. Ale tak ja som nevidela, že mi dá pečopa. Ale zlatý, ja som zlatý krásavec. A tu má leukoplast. Chudačik, si ublížil. Ale teraz už si neublížil. Mne tam zostala z toho ublíženia diera. Takže, tak. Snad sa vám tento balíček krásne páčil. Ďakujem ti, Andrea, ďakujem. A